Poď. Áno? Čo je? Volal si ma? Áno. O čo ide? Asi tebe ide o niečo. O čo mi ide? Ja tak viem. Ty ma sem zavoláš. Upokoj a sa, pýtaš, o čo mi ide. Počkaj, počkaj, len mám ti vraciť. Áno, ja vám vrátim, áno, vrátim. Je tu teplo, vyzleč si to. Daj mi na ňo pozor. No, poď sa byť, poď sa byť, no poď. Chcete sa byť? Áno, chcem, poď na to. Čo? Poď ty hlupa, ja, poď, čo ti ide, ha? Čo? Poď, chcete sa byť? Takú ti vrazím, že uvidíš. Chcete sa byť, čo je? Čo je? Tak už prestaňte, mládenci, čo to robíte? Chcete sa asi pozabíjať, čo? Správajte sa slušne, prosím vás. Áno, chcem sa so mnou byť. Tak zabudnite na to. Ja proti tebe nič nemám. Prisahám. Ako? Veď si ma sem zavolal, lebo si sa chcel so mnou byť. Myslel som si, že ťa niečo trápi. Naozaj som ti nechcel nič urobiť. To snad nie. Kamarát. No dobre, kamarát. Si dobre. V poriadku? Áno, som v poriadku. Myslím tvoj krk. Á, myslíš na môj krk? Je to lepšie? Áno, áno, lepšie. Mám zlaté ruky. Považujú ma za dobrého fyzioterapeuta. Áno, ďakujem. Kamoško, ďakujem. Bude dobre. Áno, áno. Tak bež, kamarát. Tak posiela ma. Posiela ma preč? Neposiela. Nie, neposiela. Ale môžeš ísť. Áno. Už je to hotové. Môžeš. Malé nedorozumenie. Jasné. Nevidím to. A je to. Ale áno. Pamätám sa na pani Filoménu. Akože by nie. Bola to príjemná, sympatická, milá žena. A jej deti? Kde sú smeti? Jej deti, Dom Pepe. Áno, deti. Ja viem, nekrič. A tak prepáčte. Na deti bola dobrá. Pekne si ich opatrovala ako... ako oči vo svojej hlave. Vieš prečo? Lebo boli dve ako oči v hlave. Pani Filoména. Pani Filoména, áno. Moja starka. Ako sa volali tie deti? Tie deti sa volali... to dievča... nespomeniem si, ale mám... to na špičke jazyka, vieš? To dievča sa volalo... no, nespomínam si. No, a ten chlapec bol starší. Môj strýko, ako sa volal? Strýko, viem, ten tvoj strýko, strýko... Prosím vás, spomente si, chcem vedieť, ja ako viem, sa volal. No, nemôžem, nepamätám si, som už starý človek. Kto si to má všetko po toľkých rokoch pamätať, prosím ťa? Aký je dôvod tejto neplánovanej schôdze? Ja som ju zvolal. Ty? Áno, áno. Zvolal som schôdzu predstavenstva, pretože vám chcem oznámiť niečo dôležité. Čo chceš oznámiť? Vzdávam sa funkcie. Odchádzam z podniku. Post prezidenta je náročný. Tušil som, že to nezvládneš. To nie je pravda. Nemysli si, že odchádzam, pretože nezvládam funkcie. A prečo odchádzaš? Z osobných dôvodov. Osobné dôvody sú hlúposť. Také dôvody neprijímame. Toto je náš podnik. A ja ťa nepustím. Stará mama, ja ti to vysvetlím. Nie, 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 toto je nejaká intriga tvojej matky. Nie, Angelika, toto bolo od ty vás. Ty radšej mlč. Veď ja som ťa mala vždy rada, Pablo. Voľa, čo je zlé, temné v tejto rodine. Je tu čosi zlovestné, čo nás všetkých mení na hladných vlkov, ktorí sa chcú požrať. Ak mám teda použiť svoje pazúry, budem nimi chrániť svojho vnuka. Akého vnuka? Vnuka, mama, prosím ťa. Čo vravíš? Hovorím, že vždy chrániš iba svojho vnuka. Budeš chrániť niekedy svojho syna, mama, povedz. Tak, a je to. A Viktória? Už sa má lepšie, vypila čaj a uľavilo sa jej. O, to je dobre, to zavolal som rád. Zavolal si doktorovi, že už nemusí chodiť. Áno, áno, samozrejme. Fajn, dobre, dobre, poď sem, sadni si ku mne. Čo si mi to chcel v kuchyni povedať? Čo? Čo je to? Toto je dôvod tej dnešnej nevoľnosti vašej céry. To je nejaký film. Dajte ho vyvolať a uvidíte, že je to dôkaz. Dôkaz čoho? Dôkaz toho, o čom sme spolu hovorili. Bobby, prosím ťa, zabudni na hlúposti. Moja céra nemá nič s tým šoférom. Dajte ho vyvolať a potom uvidíte, že ste sa mýlili. Nemôžem si spomenúť, ľutujem. Možno neskôr na to prídete. Kamže si vyjdeme? Niekedy na to prídete, Dom Pepe. Nemusíš kričať. Tak prepáčte, keď si spomeniete, tak mi zavolajte. Číslo si pamätáte? Áno, áno, čísla si pamätám, nemusíš sa báť. Čau, milý, čau. Uvidíme, čau, čau. Oh, Bože na nebi. Bože môj. Počuješ ma? Oh, tak ty so mnou nechceš hovoriť. Čo? Viem, že si sa usiloval pomôcť mi. To je jasné. Kto hreší, ten musí aj trpieť. S tým nepohnem. To nevadí.
S blondiakom si mi ani trochu nepomohol, ani trošičku. Ja viem, mala by som, no nedokážem za ňo bojovať. Nemôžem bojovať a zničiť mu tak život. Bolí ma to, vieš? Veľmi to bolí. Ale to nie je dôležité. Mám k tebe inú prosbu. Chcem ťa požiadať, aby si mi pomohol nájsť môjho otca. Prosím ťa, pomôž mi ho nájsť. Zavolala som vás, pretože sa chystám vyriešiť tú nepríjemnú situáciu. Akú situáciu, mami? Tu Bobby mi odovzdal nevyvolaný film. Dala som ho vyvolať a čakám na fotky. Tu máte tie fotky, pani. Vyšli všetky? Asi áno, inak by mi povedali. Dobre, môžeš odísť. Otvorím túto obálku v prítomnosti všetkých zainteresovaných. Čo je to za hnus? Môžu ti to vysvetliť, mami? Niečo vysvetľovať. Čo je to, Bobby? Čo? Ty si úchylný. Ja? Odporný. Prosím? Toto sú... Prečo? To sú... Tieto prečo fotky, mne vravíte, to, že... To sú pornografické nie, fotky. Nie, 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 to prečo a ešte k tomu nejaká hydina. To je ale zvrhlosť. Pani Luisa, ja za to nemôžem. To je váš koníček? Nie, nie, s týmto nemám nič spoločné. Preč! Bernardo! Ale, Bernardo! Ale, pani Luisa, prosím vás, ako si môžete o mne myslieť, že som úchylný? Tu som. Poďte sem, Bernardo. Okamžite vyhodne von tohto zvrhlíka. Nie, pani Luisa, prosím vás. Poďme, poďme. Chcem sa ti ospravedlniť, prepáč. Nie, nepráv sa, mami, nič si nevyčítaj. Pani, áno? Otec Manuel. Ach, oče. Dobrý deň, pani Luisa. Musím s vami hovoriť. Áno, pravda, že? Pôjdete so mnou do pracovne? Dobre, prepáčite. Nech sa páči. Pravda, že? Môžete ísť, Bernardo? No. Choďte. Mňa vôbec nezaujíma, že si budeš brať Florenciu a že jej otecky ponúkol miesto viceprezidenta vo svojej firme. Toto tu je tvoj podnik, tvojho starého otca a tvojej rodiny, takže tu zostaneš. Stará mama, pochop, že... Nie, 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 nepustím ťa. Ty musíš zostať. A hotovo. Už som sa rozhodol. Oh. Nemôžem zostať tam, kde ma ponižujú, stará mama. Kto ťa ponižil? Mama, veď vieš, o otcovi ani nehovorím. Vieš, ako sa správa. Ver mi, bude to lepšie pre nás všetkých. Nie. Vôbec to nebude lepšie. A už vôbec nie pre teba. Ako to vieš? Viem to. Domenico Risso je despota. Myslíš si, že ťa nechá vo svojom podniku rozhodovať? Bude rozkazovať. Nebudeš viac ako jeho posledný sluha. Zvláštne, čo? Presne ako môj otec. Takže, oče, čomu vďačím za návštevu? Prišiel som za vami, pretože mám starosť o svojho brata. A nevedela som, že máte brata. Áno, mám brata, lenže sme sa jeden druhému dosť odcudzili. A teraz ste sa pomerili. Áno, pomerili. Výborne. Veď Boh si to praje, nie? Mať rodinu pokoj. Práve o tom som chcel s vami hovoriť. O problémoch rodiny. No, o akých, otče? Chcem hovoriť o svojom synovcovi. Tak vy máte aj synovca. Je to jeho syn. Áno, iste. Bratov syn. Bratov syn a zároveň aj váš syn. Môj brat je Nestor Miranda. Ivo, otec. Je vám to jasné? Nie. Nie je mi to jasné, otče. Prosím vás, odíďte. Ty si blázon. Prečo? Že som prišiel? Áno. Ale mám výbornú výhovorku. Idem za madam Angelikou. Veď ona tu nie je. To mi neprekáža. Tu máš. Čo to je? Darček. Nechcem ti nosiť kvety, aby si si nemyslela, že ťa podplácam. Takže... Oh, ty vďaka. No, vravela si mi, že v pondelok budeš šťastná, že mi to povieš. Čo sa stalo? Malo sa stať, potom sa to nestalo.
Ale čo sa malo? Sergio, odteraz sa ešte viac podobáme. Mala som sa vydať. Mala si sa vydať? Áno. A potom čo? A potom nič. Aha, odmietol ťa? Nie. Ušla som z kostola. A čo teraz? Pýtaš sa, či som zaľúbená? Obávam sa, dámy, že pán Bobby tu nie je. To je čudné. Dohodli sme sa s ním, že sa tu stretneme. Neboj sa, Marina, on sem príde. No, s tým nerátajte, slečna. Prečo? Pretože odišiel a už sa nevráti, ale pán Ivo tu bude čo nevidieť. To je naozaj čudné. Veď sme sa včera dohodli, že pôjdeme do kina. Neboj sa, vyriešime. Čo keby som išiel s Fabia? Veľmi rád chodím do kina. S kráskami. No a čo s nami? Pablo. Ahoj. Ivo Bracanec. Florencia. A ty si... Marina. Slečna, mám zavolať pánovi Bobbymu, aby prišiel. Teším. Slečna, zavolám pánovi Bobbymu, aby prišiel. Nie, netreba. Tuším, sme prišli včas. Ah, madame. Ako sa máte, madame? Dobre, ďakujem. Dobre. Dobrý deň. Ahoj. Madame. Áno? Advokát Sergio Costa by chcel s vami hovoriť. Sergio prvý, či Sergio druhý? Tak si, alebo nie si zamilovaná, milý. Milagros. Ah, pán doktor, madame Angelika vás očakáva. Áno, prepáčte. Áno, Milagros, uvar kávu a čaj a potom to zanec madame Angelike. Ako sa darí? Dobre. Áno? Áno, videla som mamin dom. Vážne? Vieš niečo nové? Áno. Meno starej mami. Volala sa Filoména. Mama... Čože? Mama mia, som veľmi rád. Blahoželám. Tak pripravuješ tie dokumenty? Áno, áno. A práve o tom chcem s vami hovoriť. Viete, nechcem, aby ste si zle vysvetľovali moje úmysly. Dobre? A prečo by som si mala zle vysvetľovať tvoje úmysly? Preto, lebo to... Nechoď viete... ako mačka okolo horúcej kaše. Máte pravdu, pôjdem k veci a... Nechcem, aby ste tie dokumenty vystavovali na Milagros. A prečo nie? Pretože som sa už predtým s Milagros nejaký čas poznal. Nezoznámil som sa s ňou tu, ale inde a... Ľúbim ju. A chceme sa stretávať. A práve preto... Chápem. Nechceš, aby som si myslela, že ti ide o peniaze a nie o ňu. Áno, to si myslím. To si myslím, lebo mne ide len o Milagros. Áno, s dovolením. Tak, tu máte svoju kávičku, madám, nech sa páči. Milý, ideš ako na zavolanie, tento mladík ma požiadal o tvoju ruku, čo ty na to? Kúrari, háky.